Zobudzám sa v dodávke a celý unavený, dolámaný a predo mnou je ďalší pracovný deň. Napriek tomu, aký som nevyspatý a nachádzam sa na takom neúplne komfortnom mieste, uvedomujem si, že čo to pre mňa znamená ako človeka mať naozaj takúto možnosť. V roku 2013 prechádzam inzertné portály, kde si rozmýšľam, že kde budem pracovať, kde zháňam prácu a jedna pracovná ponuka ma natoľko zaujala, že som na ňu reagoval, začínam si baliť veci a víziou zarobenia peňazí odchádzam do zahraničia o tom, že sa budem mať lepšie. Cesta do zahraničia nebola jednoduchá. Dostal som kontakt na neznámeho človeka, ktorým som cestoval. Ten prvýkrát skúšal navigáciu a vlastne dostala nás na také chodníky ako cyklochodník, alebo proste naozaj nás zaviedla až do lesa. A ako čerešničku na torte, aby tá cesta nebola taká jednoduchá, nám skapala baterka. No a po niekoľkých roztlačeniach sa konečne dostávame do hlavného mesta Nemecka, a to je Berlín. V Berlíne, keď sme prehodili zo pár slov, zisťujeme, že tam naša cesta ešte nekončí. Ten človek tam ostáva pracovať a mňa so spolužiakom zo strednej školy čaká ďalších 350 km, okolo 300 km vlakom. Prichádzame do Hamburgu, do prístavného mesta, je to na severe Nemecka a bolo niečo okolo 10. večer. Rozmýšľame, že ako sa dostaneme na ubytovanie, otvárame informácie, ktoré sme dostali od agentúry a následne sa presúvame na ubytovanie. Na ubytovaní nás uvíta taká staršia žena, ktorá hneď potom, ako nám ukázala naše ubytovanie, opýtala sumu, ktorá naozaj nás zaskočila. Bolo to 150 eur. My sme to odkomunikované nemali, dostali sme šok, pretože sme prišli zarobiť peniaze. A naozaj to bolo také pre nás veľmi nepríjemné, pretože toľko, čo nám ukázala izbu, zobrala od nás peniaze, ktoré sme vlastne ani nemali. Trošku sme tam naškrabali, z toho mala, čo sme mali, sme dali a išli sme spať. Skoro ráno sme sa zobudili a vyrazili sme teda do práce. Naša práca zohrávala to, že sme mali fungovať ako mechanik vzduchotechniky, čo sa vlastne aj na tom mieste, kde sme prišli, potvrdilo. Počas cestovania toho, ako sme išli do práce, sme otvárali naše prvé dotykové telefóny, zapínali naše drahé dáta a vlastne zisťovali sme, že tá práca, ktorú máme vykonávať, je na druhej strane Hamburgu a čo je približne asi 20 km z jednej strany na druhú autobusom. Čiže cesta nám tak trvala nejaké 2,5 hodiny, plus minus niekoľko prestupov a všetko okolo toho. Prichádzame na miesto, bolo asi 10 hodín, meškali sme 2,5 hodiny ráno do práce, hovoríme si super, čo horšie sa nám môže stať. Začíname pracovať, odpracovali sme si prvý pracovný deň, vraciame sa naspäť domov a vlastne to isté sa opakuje. Ráno vstávame do práce, cestujeme na druhú stranu Hamburgu a po celom odpracovanom dni zisťujeme, že niečo sa deje. Prídeme a zistíme, že teta, o ktorej sme boli ubytovaní, ktorej sme dali nemalé peniaze v danej situácii, jej to už nestačí a vlastne požaduje viac na to, aby sme tam mohli ostať. My ju však uisťujeme, aby nás tam trošku nechala, pretože našu výplatu budeme dostávať týždenne, ale ona sa nedala ukecať a nekompromisne nás vyhodila von. Vonku je upršané počasie, je asi 10 hodín večer, celý deň máme odpracovaný a zisťujeme, že nemáme strechu nad hlavou. Bol to naozaj taký čas, na ktorý sme neboli pripravení. Ako prvé, čo mi napadlo, bolo zavolať na slovenskú ambasádu, kde som im vlastne vysvetlil svoju situáciu a oni nám povedali, že viete čo, povedzte svojim blízkym, nech vám pošlú peniaze, že nech sa to urovná a snažte sa dostať domov. Ale keby ste chceli prespať, skúste ísť na letisko. A taký super. Tak aspoň nejaká taká informácia. Naozaj ma to potešilo v danej situácii, že aspoň ten človek sa nám snažil pomôcť a preto som povedal, vyrážame. Vyrazili sme, opäť sme zapli naše drahé dáta a prvé dotykové telefóny a prišli sme na letisko. Snažíme sa vojsť dovnútra, celý komplex je osvetlený, sú tam nejaké také budky, brána a naproti k nám vychádza strážnik. Ten strážnik nám hovorí, že chalani, tu nemáte čo robiť, toto je súkromný pozemok a že však to je letisko.
A on, že nie, že proste toto letisko, na ktoré ste prišli, je súkromné letisko, patrí spoločnosti Airbus a tu sa vyrábajú lietadlá. A keď chcete naozaj ísť na letisko, tak to je na druhej strane Hamburgu. Super. Polnoc, bez proste strechy nad hlavou, unavený, dobitý, hej, proste bez peňazí. Tak nič, chalan bol ústretový a začal nám rozprávať, ako sa dostaneme na druhú stranu Hamburgu. Sadli sme si na lavičku, bola polnoc a čakali sme na autobus. Sadli sme do autobusu, celý unavení a premýšľali sme, že nemáme ani lístok, ani nič. Naozaj testovali sme na čierno a modlil som sa, len aby sme nedostali pokutu, respektíve aby nás neukradli. Na letisko prichádzame asi o 2 hodine ráno a tak ako väčšina cestujúcich, ktorí tam už spali, sa pridávame k ním a snažíme sa zapadnúť, aby sme nevyzerali podozrivo. Predsa nemáme strechu nad hlavou. Ľahli sme si. A toľko, čo som zaspal, ma niekto ukrutne so mnou trasie a budí a ja len spolu rozlepenými očami pozriem na ňo a tam je security strážnik. Prebehlo mi niekoľko myšlienok cez hlavu a on iba, že tu nemôžete spať, že ideme upratovať, prosím, presunte sa nižšie. Odľahlo mi. Zišli sme dole a tam sme sa snažili zapadnúť samozrejme medzi ostatných cestujúcich. Ráno nastavili sme si budík, ráno vstávame a vyrážame do práce, ktorá bola nedaleko toho letiska. A to sa opakovalo ešte 3 dní. Našim domovom sa stalo letisko. 3 dní sme chodili so všetkými vecami hore, dole. A medzi tým sme stihli vyrozprávať našim kolegom vlastne, čo sa stalo. Že máme problém s ubytovaním a ostatné veci. A on bol taký, že už mu to nedalo a hovorí, že vieš čo, že môžete prísť túto noc k nám spať. Že nemáme tam nejaké špeciálne extra ubytovanie, máme tam posteľ, keď nevojdete, môžete spať v dodávke, máme tam niečo pod zub. A pre mňa to bolo naozaj také, že veľmi ma zahrialo pri srdci vzhľadom na to, čo sme prežívali. A vôbec som nečakal takúto reakciu od kolegov. Tak sme to so spolužiakom prijali. No a zatiaľ teda máme za sebou prvú noc strávenú v dodávke. Tak to fungovalo ešte pár dní, kým sme nedostali prvú výplatu a následne sme si zohnali prvé skromné ubytovanie nedaleko práce. Zarobili sme dosť peňazí na to, aby sme sa mohli opäť vrátiť na letisko. No tentokrát ako cestujúci. Kúpili sme si prvé letenky na najbližšie lietadlo domov, následne sme si kúpili lístok v Bratislave na vlak a prišli sme domov. No nikdy by som neveril, že práve cez takúto situáciu, ktorú som zažil, kde som naozaj nabral plno zážitkov, respektíve aj nejakých takých neočakávaných situácií, ktorých som musel sa nejak zachovať, že práve cez takú vec, ako je dodávka a strecha nad hlavou a kolegovia, stretnem takú skutočnú ľudskosť. Ďakujem.